Spagety sa dajú variť. Čo hovoríš, Marek, aké to je varenie? Varenie je to poctivé. Čo bol tam? Čauko. Takže do bazálkového pesta idú originál pinové oriešky. Extra panienský olej z Grécka najlepší. Takže to tam zasmažíme. Hodne. Zoberieme ponorný mixer a rozmixujeme to. Ale keď doma čas, my ho bohužiaľ dneska nemáme moc, tak je to veľmi dobré robiť v mažiari. V nejakom tom žulovom, tak je to ešte o to lepšie. Mixer takisto dobre, uľahčí to čas a to využijeme dneska aj my. Takže poďme na to. Máme biel. Kameraman ide řekle do tejto Dobre, sme v polke. Je čas si dať ten rum a pivo, pretože sme... Čo sme? Rumovo, pivno, pivo, rumno. Dobre, on sa ešte učí to povedať. Sú to tzv. Pivo, rumoví dezolati. Pivo, je kategória ľudí. Pivo, rumoví dezoláti. Áno, my sme kategória ľudí, ktorí pijeme rum, dobrý rum, a zapijeme to pivom, ale dobrým pivom. Takže dobre. Takže stále je to win-win. Áno. Čaute, ahoj, čaute, ahoj, na zdravie. Inak Slovensko potom, čauko. To je mazlit. Dve žlko nám budú slúžiť. No čo? Lebo čo? Špagety, hej? Do vody. Horúca voda. Bum, švač. Hej, počujeme to? Nech sa páči. Vidíte, ten obal z toho bielka a z toho parmesánu utvoril to, že sa nám ten syr neroztiekol a ostal pekne vláčný vnútri. Takže, dobre kolego, môžeme ísť na to. Pinzeta, dôležité. Na zdravie. Bum. Tak akože nie zhorka. Opakaj. Ideme sa to takto